Tak máme tu ďalšiu súťažiacu v Nitrianskom krajskom kole ekonomickej olympiády. Je to Viktória, ahoj. Ahoj. Prišlo mi to ako taká skvelá príležitosť prípravy na maturitu a tiež takého zistenia, ako na tom finančne, finančnou gramotnosťou vlastne ja som. Myslím si, že ma niečo prekvapilo, lebo som si pozerala dopredu, aký test, akú formu testu vlastne vydávate. Takže mi to prišlo také už celkom povedomé. Bol celkom náročný, celkom som sa zapotila. Problém som mala s časom, lebo som vôbec nestihla napríklad poslednú otázku, tak som len tak narýchlo potom pozliepala odpovede, takže myslím, že ten čas bol najväčší problém. Určite by som chcela niečo s ekonómiou, ale ešte neviem povedať konkrétne čo, ale ekonómia ma veľmi zaujíma. Tak ti prajem všetko dobré a verím, že sa možno o rok sa uvidíme na ekonomickej olympiáde. A ja sa teším. Ďakujem. Ďakujem.